Čaute, nedalo mi dnes nenatočiť ďalšie videjko. Viete, čo som sa naučil po 52 rokoch? Nie každému, komu pomôžete, si to bude vážiť a ceniť. Ani nič od toho netreba očakávať. Ak sa aj vám toto deje, že niekomu ste pomohli a čakáte niečo späť, naučte sa s tým spôsobom žiť, že nemusíte to naspäť dostať. Ani to nečakajte. A to neznamená, že by ste mali byť zlým človekom, ale pravý opak. Aj napriek tomu nesmiete zatvrdnúť a zatrpnúť, ale naďalej buďte tým dobrým človekom. Čaute, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite ma sledovať, dať mi like, odber a poprípade môžeme hodiť aj spoločnú konzultáciu. Čaute ešte raz.